Zbavte sa problémov s kvapkajúcim kondenzátom. Už nikdy viac nebudete musieť riešiť nezhody so susedmi kvôli kvapkajúcemu kondenzátu z klimatizácie. Predstavujeme vám praktické zariadenie Whipcool P15, ktoré kondenzát efektívne a nenápadne rozpráši na molekuly vody do vzduchu. Prečo si vybrať Whipcool P15? Jednoduchá inštalácia. Rýchlo a bez námahy ho nainštalujete sami. Spoľahlivosť. Toto zariadenie je dlhodobým a praktickým riešením, ktoré definitívne zlepší vaše vzťahy so susedmi. Jednoduchá údržba. Navrhnuté tak, aby sa jednoducho servisovalo, zabezpečilo si tak dlhú a bezproblémovú životnosť. V tomto videu vám ukážeme, ako správne nainštalovať rozprášač kondenzátu a prediskutujeme jeho výhody a praktické použitie. V Klima pre teba SRO vyberáme pre vás len kvalitné a spoľahlivé produkty, vďaka ktorým bude vaša práca efektívnejšia a vaši klienti spokojnejší. Sme veľkoobchod pre profesionálnych klimatizérov a chladiarov, ktorým pomáhame zjednodušiť prácu a zvýšiť spokojnosť zákazníkov. Sledujte naše video, prihláste sa na odber a zdieľajte ho so svojimi kolegami.